Byty Milan Dúbec. Šatom mňa. Není šanca. Ja sa nesnažím. Čo sa smeje, tréner zo mňa. Ma nekameruj, keď bežím, bo mi skáče brucho. Púšťaj. Púšťam. Ešte jeden príklep. Tam je! Celý tréning ma budeš kamerovať, hej? Musím zrobiť nový cop, bo mi coška líta. A ti vrajím, tamto bude... Bohovsky, jedna baseň, morho. Na šipkách by som bol dobrý, rovno do čierneho. Wow, bravo! Ale nahráva znám. Nie, Oco. A Mateučku čo ste hrali? Mateučku sme hrali florbal. Tak nič. Budem im ukázať, jak sa hraje preslovka. Ale ne. Pusti ma hore. Ja tam rovno vyšprintujem, bo prehra boli a jak na NFL-ke. Dobre, vyhrali sme. Dobre. To je to, čo sme chceli. Bol teč, ne? Nebuď chrbtom. A vidť. Dobrá, len škoda, že Kubo stredal. Daj si tu cross rovno. To by až dobrá preslovka. Si náš najlepší hráč. Máš. Búchaj ho. Toto to bude braniť. Ženčár. Si mohol mať Ženčár. Na čo mám takého brankára? Na čo zavoláme z Česka? Takého Kryža. No máme tu Kryša, treba nám ešte Kryža. No takú strelu vieš, čo môžeš na záhrade. Akože dobre, že sme dali gól, ale dostali sme 2. Dobre, 2 sme tu. Pozor! Pozor! Ja ti kričím pozor. Čakaj, bo nestíham. Au! Treba odinštalovať Marka zhora. Máš? Nemáš! Ani Maroš nemá! Dobre, poď, tu, nie. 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 No! Na! Koniec.